Vítajte na našom tutoriále. Dnes sa budeme učiť, ako správne kresliť portrét. Môžeme ho kresliť ľubovoľnou technikou. V mojom prípade budem používať čistý výkres a ceruzku. Najprv rozdelíme výkres na polovicu. Označíme si výšku portrétu tak, aby bol dobre umiestnený. Rozdelíme to na 3 časti tak, že prvá z vrchu táto musí zodpovedať úrovni obočia, druhá úrovni nosa a tretia úrovni brady. Pri kresbe portrétu je potrebné, aby sme vytvorili ideálnu mierku, zodpovedajúcu šírke jedného ľudského oka. A s tou mierkou alebo šírkou oka budeme naďalej pracovať. Na nájdenie tejto mierky rozdelíme túto druhú tretinu na polovicu. A výška vychádzajúca z tohto rozdelenia bude našou mierkou. Túto vzdialenosť umiestníme na úrovni obočia, vycentrujeme ju a vedieme zvízle priamky. Tým označíme aj šírku brady. Potrebujeme teraz kresliť oči. Na to je potrebné zopakovať našu ideálnu mierku na obidvoch stranách, vediac zvízle priamky. Tým označíme aj šírku krku. Označíme si teraz šírku tváre. Na to potrebujeme vziať len polovicu našej ideálnej mierky na obidve strany takto. Ďalej načrtneme obočia a nos. Na to, aby sme nakreslili správne oči, rozdelíme túto výšku na polovicu a načrtneme si oči. Tým, že vrchná časť každého oka musí byť väčšia než dolná. Nakreslíme si teraz ústa. Na to rozdelíme túto výšku na polovicu. Označíme takto spodok úst. Načrtneme si ústa a bradu a obrys nášho portrétu. Načrtneme uši na úrovni obočia a nosa. Nejaké triky. Šírka medzi očami musí zodpovedať šírke jedného ľudského oka. Šírka úst musí zodpovedať šírke dvoch očí. A končíme našu prvú fázu tým, že na úrovni prvej čiary tu načrtneme vlasy až potiaľ, pokiaľ je považujeme za vhodné. Začíname druhou fázou pri zamyslení sa nad osvetlením, pretože v tejto fáze budeme tieňovať. Pri portretovaní odporúčame vrchnošíchme osvetlenie, aby črty tváre po vytieňovaní vyzerali prirodzene a objemovo. Na to, aby sme vytvorili dojem priestorovosti, je potrebné dopodrobna ohraničiť tvar tieňa. Takto. Vďaka tomu budeme vedieť, pokiaľ máme vytieňovať, a ktoré najosvetlenejšie plochy v portréte vynecháme. Niekoľkokrát dodržiavajte proporcie a anatómiu. Keď kreslíte, pokryjte spodnú časť výkresu čistým hárkom papiera, na ktorý si položíte počas práce ruku. Na vypracovanie detailov neustále zaostrujte ceruzku alebo uhlík. Vyteňujte šikmým žrafovaním, ale nepreteňujte. Využite celú stupnicu prechodov od bielej k čiernej, od svetlej k tmavej, ako napríklad pri tejto fáze. Čím viacej stupňov sa použije, tým je výsledný dojem vyrovnanejší, mäkší. Na vyjadrenia svetlejšieho tónu postupne zmenšujte tlak a na zosvetlenie tónu uhol rozotierajte prstom do stratena.
Pri tejto fáze som sa snažil, aby tento portrét rozkošne pôsobil. Snažte sa zachytiť energiu, vitalitu a výraz modelu. Pri tejto záverečnej fáze som zvýraznil oči, ústa, pod nosom a okolo spánkov. Pri kreslení úsmevu zuby sa nekreslia. Pri kreslení ženského portrétu najviac zvýrazníme oči a ústa. Dávajte pozor, odkiaľ svetlo prichádza. Všimnite si najsvetlejšie miesta, najtmavšie tiene a všetko medzi tým. To by bolo už všetko. A veľmi dôležitá vec na záver. Zafixujte prosím kresbu proti rozmazaniu. A tým by sme skončili. Takže uvidíme sa na budúce pri ďalšom tutoriále.